Po Vianočných sviatkoch sa cítim výborne, strávil som ich v podstate u svojich rodičov po Banskej Bystrici. Konečne som po dlhšom čase vôbec mohol byť s rodinou, vlastne niekoľko týždňov som bol doma, takže sa cítim výborne. Mali sme dovolenku v podstate približne mesiac, takže samozrejme bol čas na oddychnutie. Nechal som trocha svaly zregenerovať, načerpal som nové síly a teším sa na novú sezónu, ktorá už čoskoro začne. Musím sa priznať, že Prahu som si zamiloval, v podstate som býval tam už od februára roku 2014 a Prahu považujem za jeden z rajov na zemi, opakujem to často aj svojej rodine, že v Prahe nájdem všetko, čo potrebujem a na to mesto som si samozrejme zvykol, nepoznám ešte celé, ale postupne s priateľkou teda sa objavíme nové krásy tohto mesta. Naše postavenie v tabulke síce nie je úplne najhoršie, ale určite mohlo byť lepšie. Mali sme tam viacero zápasov, ktoré keby sme zvíťazili, tak sme napríklad teraz na 4., možno 5. mieste. Bohužiaľ sa nám to nepodarilo, nezvládli sme to možno aj psychicky, takže to nás mrzí, ale celkovo sme blízko aj, povedzme teda 4. miesta, ale blízko aj zo zostupového pásma, takže je to tam nabité v tej tabulke a ja ukážem, jak to nakoniec dopadne. Tak Dúbko zatiaľ zažívam asi najlepšie obdobie svojej kariéry, som tu veľmi spokojný a v podstate odchytal som väčšinu zápasov. Moji samozrejme lepšie zápasy boli horšie, zatiaľ môžem to vyjadriť skôr spokojnosť, ale samozrejme vždy je čo zlepšovať. Tak z prvých 5 zápasov, ktoré som odchytal, sa mi podarilo udržať 4-krát čisté konto, bohužiaľ spolu som odchytal 9 zápasov, ale už som si žiadne čisté konto potom neodchytal. Samozrejme mal som tam aj pauzu, kde môj kolega Filip Rada odchytal už tú sériu zápasov. Celkovo 10 inkasovaných gólov, není zlá bilancia, ale určite tam pár gólov bolo zbytočných. Si Filipom je náš vzťah taký profesionálny, ako sme kolegovia, nechodíme spolu na kávu alebo nie sme zase nejakí extrémne blízki priatelia, ale proste vyhovujeme si ústrety a náš vzťah je úplne v poriadku. S futbalom som začínal ako väčšina asi malých futbalistov, že som sa naháňal za loptou už v podstate odkedy som dokázal chodiť. A keď som mal asi 8 až 9 rokov, tak som začal navštevovať tréningy po Banskej Bystrici a po Banskej Bystrici som pod vedením trénera Dušana Ranica strávil v podstate celožiacké obdobie. Na toto obdobie mám len tie najlepšie spomienky. Do dorastu som prešiel do FC Nitra, kde som teda prešiel aj do školy futbalovej triedy a na strednej priemyselnej škole stavebnej a tam som v podstate v Nitre strávil 4 dorastenecké roky a potom následne niekoľko rokov ámužstva. V podstate som v Nitre strávil takmer 10 rokov, na ktoré si tiež pamätám viac menej v dobrom. Samozrejme zažil som aj nejaké pády, ale ja si hlavne držím viac menej len to dobré. V Nitre som teda skončil v podstate nedávno, pred niečo vyše rokom a išiel som na pol roka, teda som strávil v druhej českej líge vo Vlašime, kde som zažil taktiež krásne obdobie a kde som sa vlastne nejakým spôsobom dostal, potom ho predal do Dukly Praha, kde som dnes a prežívam teda asi najlepšie obdobie svojej kariéry zatiaľ. Tak zdravej výžive sa venujem niekoľko rokov, je to vec, ktorá ma doslova fascinuje a chcem sa venovať vlastne aj po kariére dlhodobo. Je to téma, ktorá keď sa o nej často hovorí, tak mnohí ľudia si v skutočnosti, aspoň sa tak zdá, to zdravie nevážia, ale je to téma, ktorá jednoducho je strašne zamotaná, neprebádaná a je v podstate neustále niečo objavovať a vylepšovať. V minulosti som mal nejaké také malé zdravotné problémy. Mal som po zranení nejakú miernu nadváhu ešte približne 17-18 rokoch a vtedy vlastne reprezentačný tréner U18 Stanislav Barán ma nejakým spôsobom troška tak teda mi to vyčítal.
tak som sa nejak začal zaujímať postupne o zdravú stravu, čo skoro som spoznal Vlada Zlatoša, môjho v podstate dnešného nejakým spôsobom mentora, s ktorým aj teda spolupracujem. A stále som sa nejak teda postupne dostal do výživy cez rôzne knihy a jak som to hltal postupne, až ma to tak fascinovalo, že som sa do toho ponoril a začal som sa tomu nejakým spôsobom venovať popri futbale, dá sa povedať čiastočne tak poluprofesionálne až profesionálne. Samozrejme ma viedlo k tomu spomínané nejaké problémy malé s váhou alebo teda nejaké zdravotné problémy a najmä to, že som v tom videl možno aj obrovský taký priestor, čo sa s tým dá vlastne urobiť, nielen teda na sebe, ale ako tým môžem pomôcť druhým ľuďom. Do roku 2015 som si samozrejme nastavil viaceré ciele v rôznych oblastiach. Nechcem samozrejme bližšie prezradzať, čo to je, ale taký základný cieľ môj je vždy samozrejme byť zdravý, starať sa o to zdravie, lebo keď budem zdravý, tak vtedy môžem či vo futbale, alebo v svojom biznise, alebo v iných aktivitách jednoducho byť funkčný a byť 100%. Takže to je vždy môj taký hlavný cieľ, proste byť zdravý. A ostatné nejaké cieľe teda nechcem špecifikovať, ale samozrejme mám ich poctivo zapísané. Ja osobne v podstate neustále pracujem na nejakých projektoch, či už v oblasti futbalu alebo v oblasti výživy a aj ďalšie projekty mám v hlave, takže je to taký nezastaviteľný proces. V oblasti futbalu tak sa chystám teda spustiť určité projekty, hlavne pre mladých brankárov, pretože samozrejme treba tých brankárov vychovávať, učiť od tých najmenších, aby sa naučili teda tie správne návyky. Takže tomuto by som sa chcel tiež venovať. Pokiaľ sa chceš dostať z okresnej súťaže vyššie, tak samozrejme potrebuješ prvom rade mať určitý talent, potrebuješ mať určité zručnosti. A keď ich máš, tak potom je samozrejme dobre vedieť, ktoré sú tie dobré, ktoré sú tie zlé, vylepšovať aj tie dobré a tie sa zamerať, tie v tých zápasoch ukazovať a samozrejme zmierniť zase tie zlé, aby ťa úplne nelimitovali. A potom je to samozrejme o tvrdej práci, o drine, pretože ani samotný talent nestačí, takže taká kombinácia talentu a následne tvrdej driny a potom príklad aj vytrvalosti, lebo niekedy to samozrejme chce nejaký čas, kým sa dostaneš vyššie, kým sa niekto všimne. Na to som v podstate odpovedal už v predošlej otázke, ale ja by som ten fyzický výkon sa samozrejme skladal z viacerých faktorov, ale ten celkový výkon by som tak rozložil na dve časti, fyzický a mentálny výkon. Samozrejme treba trénovať, zachytávať nové trendy, napríklad aj cvičiť, zlepšovať rýchlosť, koordináciu, ohybnosť a kopaciu techniku, čo sa dnes vyžaduje od brankárov. Čiže zlepšovať nejakým spôsobom ten fyzický výkon brankársky a taktiež treba pracovať na svojom mentálnom výkone. To znamená, že vedieť si stanoviť svoje ciele, vedieť si predstavovať to, čo chcem, vedieť si dať a vytvoriť správne presvedčenia a vedieť samozrejme napríklad aj v ťažkých situáciách v zápase potom zachovať chladnú hlavu a vedieť proste vyhodnotiť tie situácie čo najlepšie. Takže pracovať na sebe komplexne, to je jednoducho hľadať tie správne informácie, hľadať ich, ísť za nimi proste a potom samozrejme konať, urobiť tú akciu a potom už len byť vytrvalý. Pred niekoľkými rokmi som začal používať značku Sales a bol som s veľmi spokojný, neskôr som prešiel na Salesport, ktorá v podstate sa nejakým spôsobom odlúčila od Salesu, s ktorou som taktiež bol veľmi spokojný, ale v podstate sa mi nedávno naskytla príležitosť cez Dušana Kuciaka vlastne nosiť značku Regio, tak ja som túto možnosť využil a mám síce tieto rukavy zatiaľ niekoľko mesiacov, ale som s nimi veľmi spokojný, vyhovujú mi a v podstate spĺňajú to, čo od rukavíc vyžadujem. Zdravej výžive sa venujem asi od svojich 17 až 18 rokov, čiže dá sa povedať, že je to nejakých asi 8 rokov. A mám samozrejme svoje veľké plány, ako som spomínal, a je to v podstate nejakým spôsobom taká moja životná misia, ľuďom pomáhať a pomáhať im prevzať vlastne kontrolu nad ich zdravím. Takže tam mám veľké plány a mnohé ciele a teším sa na ne a užívam si tú cestu za tými cieľmi.